No toto je marha! Šefe, No? požičajte kerovať. Jebať! Ach ty špina vyjebaná. Jebe ja tvojho boha vyjebaného. No vidíš to a takto to ti bude se mnou robiť. Bože môj! Ty debil čierny! Čo je jebnutý? Ty odo mňa ujdeš? Vzdocha vyjebaná! Jebem Boha! Krista vyjebaného! Ty tá vzdocha pandravská vyjebaná. Toto je život!